Ahoj, dnes by som vám chcel predstaviť nový stojan v ponuke od Giants Fishing a je to Rodpod Dual Fishing 3 rods, čiže malý, ľahký, kompaktný stojan na 3 pruty za skvelú cenu. V cene máte prepravné púzdro, v ktorom nájdete opäť malý, ľahký, kompaktný stojaník v hliníkovej úprave robustnej a za málo peňazí vám tento stojan ponúka veľa muziky. Jednoduchým zašrubovaním si dotiahnete nožičky. Tak a dvojitá konštrukcia stojanu je hotová. Ďalej si vyberieme z púzdra hrazdy na 3 pruty s tyčkami, ktoré si podobne ako u malého modelu Tripper jednoduchým zatočením natočíte, osadíte ho na váš stojan takto a osadíme si aj zadnú hrazdu. Stojan je postavený, ako ste mohli vidieť, je to rýchlovka, dá sa zdvojnásobiť jeho dĺžka z toho, čo sme mali. Takto jednoduchým pootvorením vysunúť nožičky a variabilnosť zostavenia tohto stojanu je rôznorodá, takže či už na krátke rybačky, na väčšie vody, na súkromné revíry, kde máte možnosť loviť na 3 pruty, bude tento stojan za super cenu vašou ideálnou voľbou. To je všetko, čo by som vám povedal k tomuto Fishing Rodpod Dual 3 rods od firmy Giants Fishing. Majte sa krásne, nech sa vám darí a nech ste zdraví. Ahoj.